Vitajte pri ďalšej časti vitamínovej bomby pre vzťah, podcastového špeciálu vydávaného pri príležitosti Národného týždňa manželstva. Pri jeho počúvaní sa dozviete, ktoré psychovitamíny prospievajú párovým vzťahom, aké majú účinky, ako sa prejavuje ich nedostatok i to, aké je ich optimálne dávkovanie. Aby nám spolu dobre bolo. Podcasty o vzťahoch a o všetkom, čo k nim patrí. Krajinou vzťahov vás bude sprevádzať Denisa Zlevská. Dnes vám poviem čosi o druhom vitamíne. Vitamíne blízkosti, vitamíne B. Aby som nezabudla, pre tých, ktorí počúvate tento druhý diel ako prvý a chcete vedieť o vitamínoch pre vzťah čosi viac, nezabudnite si vypočuť predchádzajúci diel obsahujúci intro k celému špeciálu i zaujímavé informácie o prvom dôležitom vitamíne A, vitamíne s názvom autenticita. No ale po poriadku. V predchádzajúcom dieli sme hovorili, že pre nadobudnutie odvahy byť otvorenými váš nahým jeden pred druhým, psychologicky či fyzicky, musíme vo vzťahu cítiť psychologické bezpečie. Potrebujeme vnímať bezpečnú pôdu pod nohami, aby sme odhalili svoje vnútro, myšlienky, pocity, túžby, obavy, postoje, hodnoty a tak mohla medzi nami vzniknúť intimita. Aby sa toto stalo skutočnosťou, je veľmi prospešné dbať vo vzťahu na dostatočný príjem vitamínu B, ktorý zabezpečuje našu vzájomnú blízkosť. Počúvate podcast z krajiny vzťahov s Denisou Zlevskou. Zložkami vitamínu B sú vzájomná dôvera a vernosť, možnosť spoľahnúť sa jeden na druhého, úcta k pravidlám nášho spoločného života, podpora a konkrétna pomoc v náročných situáciách a problémoch, vzájomné povzbudzovanie sa i neustála práca na sebe, ale aj starostlivé načúvanie a prejavovaný záujem i poskytovanie utešenia a napokon aj rozveselenie a spoločná vášeň. Výskumy potvrdzujú, že pocit bezpečného kontaktu medzi partnermi je kľúčovým prvkom pozitívnych milostných vzťahov a obrovským zdrojom sily pre jednotlivcov v takomto vzťahu. Ako si vytvoriť skutočnú blízkosť? Kanadská psychoterapeutka Sue Johnson píše, že láskyplný vzťah je pre človeka rovnako dôležitý ako potrava či kyslík. Vo svojej knihe predkladá krásnu odpoveď na otázku, čo je to láska. Píše, že láska je o milovaní jeden druhého, ale aj o tom, aby sme zabezpečili to, aby ona, láska, pretrvala. Špeciálnou esenciou, akousi základňou vitamínu B blízkosti je záväzok. Psychológ a mnohoročný výskumník v oblasti partnerských vzťahov John Gottman ho vo svojej knihe definoval v 2 krokoch. V prvom rade ako túžbu potom, aby partnerský vzťah vydržal, a v druhom ho spája so snahou urobiť preto čokoľvek. Oba prvky, túžba i snaha, si vyžadujú celého človeka, bez rozdelenia a s jasným zameraním, cieľom budovať vzťah. Láska sa takto z roviny citu dostáva do roviny životného štýlu, ktorý presakuje našim bytím 24/7. Práve ono bytie s atribútom navždy, kedy sa môžeme spoľahnúť na to, že sme tu jeden pre druhého, aby sme sa podporovali a spoločne vytrvali, je jadrom psychologického bezpečia v partnerskom vzťahu. Vtedy slova manželského sľubu, že jej budeš verným manželom, že ju nikdy neopustíš ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, že ju budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života, respektíve, že mu budeš vernou manželkou a že ho nikdy neopustíš, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ho budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života, nadobúdajú úplne iný rozmer. Počúvate podcast z krajiny vzťahov s Denisou Zlevskou. Účinky vitamínu B nás učia, že zdravý vzťah má byť bezpečným prístavom, odkiaľ vyrážame v ústrety životu a kam sa vraciame. Výskumy potvrdzujú, že ak v takomto vzťahu žijeme, sme viac otvorení novým skúsenostiam, flexibilnejšie reagujeme pri riešení problémov, ľahšie sa vyrovnávame s náročnými situáciami, viac veríme v samých seba, lepšie si rozumieme, máme sa radšej, dokonca sme vnútorne šťastnejší. Rozprávu o vitamíne B a jeho dôležitosti pre vzťah ukončím krásnou myšlienkou Johna Gottmana. Neporovnávajte váš vzťah s tým, o čo ste záväzkami prišli. Je za tým viac ako len dôvera a lojalita. Je to epická cesta, cesta skutočných hrdinov. Ak túto cestu chceme zakúsiť, v tom prípade si nemôžeme nechávať zadné dvierka s popisom keby dačo pre prípad, ak by prišiel niekto lepší.
lebo ak ich máme, nikdy nie sme vložení do spoločnej cesty na 100%. A nič viac a nič menej ako 100% skutočný vzťah od nás nežiada. A slovku na záver, užívanie vitamínu B je potrebné starostlivo strážiť na dennej báze. V prípade vynechania dávky tohto psychovitamínu je potrebné dávku zdvojnásobiť a dohnať zameškané. Pozitívne účinky vitamínu B sa dostavujú v najhlbších štruktúrach vzťahu a tak zabezpečujú jeho stabilitu, vitalitu a dlhé trvanie. Držím nám palce a želám prežívanie benefitov vitamínu B. Ak máte túžbu dať vášmu partnerskému vzťahu ešte viac, doprajte mu efektívny multivitamínový doplnok. Navštívte náš webový obchodík a objednajte si partnerskú hru Duet. Zostaňte nám verní a započúvajte sa aj do účinkov ďalších vitamínov pre vzťah. Na budúce si čosi povieme o vitamíne C, ktorý sa stará v našom vzťahu o city, respektíve zdravé prežívanie emócií. Do počutia. Krajinou vzťahov vás prevádzala Denisa Zlevská. Aby Nám spolu dobre bolo.